Šikovní chalupári. Tam sú skrinky asi však. Áno, to sú skrinky. Vedia využiť každý priestor. To ste ešte nevideli. Ó, to je super nápad. Aj upiecť poctivý domáci chlieb. Ako je to, Anička? Kto si nevie chlieb dorobiť? Nevie si ani odkrojiť. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.